Na stánku Dacia predstavujeme novú limitovanú sériu Dacia Open. Máte možnosť súťažiť o jedno vozidlo Dacia Open Sandero. Keď sa zapojíte do súťaže, dáte predajcovi váš odpovedný kupón, správne vyplnený, so správnou typovacou odpoveďou. Zároveň na stánku Dacia máte možnosť vidieť celý modelový rad Dacia v rôznych výbavách. Nielen teda limitovaná séria Open, ale aj verzie Exception, verzie Stepway.